štart. Ahoj David. Ahoj Maťa. Tu som ja. A tu je David. Tu sme na stanici práve v Porečí. Čakáme na autobus. Tam už nás hodinu čakáme, koľko mali sú 8:30 a je 8:30. No, hodinka. Jak si meškajú v pôjde, tam je jak ďalšie, ale... Kuse chodia. Asi nebude náš. Musíme sa stále pýtať, kam idú. A nie zostali. Nikto nejde do Zagrebu, tak to môže byť ten. Tu ľudia sa idú opýtať, tak chod sa opýtať. Ide? Nejde. Nejde do Roviňu. Takže dneska bolo fakt zivo. Sme najprv spali u Zolana. Asi neviem, do 10:00. No, ráno nebolo zivo, tak si pôjdeme na Rovinu tak do 1:00. A potom sa prešli po meste, po tých turistických plážach, po centre mesta, po Reču. Celkom v pohode mesto, no také. Sme sa zhodli, že je až moc turistické a samé turistické atrakcie a málo nejakých takých skutočných vecí, ako keby takých, že ľudia tam nejaký žijú a tak, že nejaký život iba. Také dosť umelé, no aj tie pláže boli tak umelo vytvorené, len pre turistov. Žiadne nič také prírodné pláže, že kamienky, ale boli múry. Historické centrum je také obyčajné. Praha má krajšie historické centrum. Ale v pohode, ako potom sme išli na one, sme jedli, sme si kúpili hrozno a banány a figy. Hľadali tržnicu, celé centrum. A potom sme... Ale oplatilo sa. A potom sme si sadli na taxík, niekedy okolo 4:00 alebo nejak tak. To je taký taxi boat, že to je taxi loďka a nás odviezla na ostrov, lebo tu je hneď vedľa ostrov. 300 metrov. My chceli najprv preplávať, ale sme mali veci, no. A potom ma napadlo, že stačilo, keď Maťa išla tým taxíkom, aby som to preplával. By sme chytrili 20 sekúnd, ale tak v pohode, 20 sekúnd to nič nie je. A to by sme si nedali banány tam a späť, obidvaja. Sme jedli banány na tej lodi aj tam aj späť, sa musel ten... kapitán musel myslieť, že sme retardovaní. Retardi, hej, že žereme tie banány. A čo? A nič, mali sme dneska pohodový deň. Potom sme prišli na ostrov, tak dokončíme, čo bolo na ostrove. Tá ostrov super, akože bola, neviem, mala som taký klaustrofobický ostrov, pocit. Bol strašne akože malý ostrov aj neviem, no nejak taká morská choroba doľahla na mňa. Také zvláštne pocity. Mal si aj ty? To také trochu, no. A to akože len tak prvé minúty. Ale také, neviem, lebo strašne malý a to je keby vo vzduchu sme boli. Ale ináč strašne pekný ostrov, strašne krásny. A proste príroda tak a taký výhľad na celý ten Poreč, na celé mesto. Tak sme si potom zašli na pláž. Pár krokov ďalej sme tak akože prejsť okolo ostrova, tak trošku sme si našli nejaké pekné miesto. Výhľad na pevninu, na more, na loďky. Pekné miesto, kde nebolo veľa ľudí. Aby sme si mohli opaľovali trošku. Trochu času pre seba, no, trochu sa poopaľovať a sa zašportovať a tak, no. Opaľne aspoň. A potom sa... Opalená podľa plaviek. Myslím, že si opalená podľa tela, nie podľa plaviek. A potom sme sa proste nejak ne? Sme sa potom nejak vrátili. Sme si uvedomili nejak o 6:00. Zrazu, že už je moc hodín, lebo dovtedy nejak nebol čas sa pozrieť na hodinky, tak sme rýchlo volali Zolanovi a tak a ona vzala autom k sebe domov. Sme si zvali veci, všetko sme si doniesli sem na stanicu. A prišli sme na stanicu. A kde sú všetci ľudia? Sa to nejak vyprázdnilo. A to nie sú tí, hej? Si zapýtal po autobuse? Nie, ale tá žena, kde je čierna? Tam. Aha, okej. Podľa tejto ženy, tam si sa sadnú do baru. Hej, lebo to je taká jedna žena, ktorá ide tiež do Rovinie tak vieme, a ktorá je veľmi... akčná. Hej, veľmi, ako sa tomu hovorí? Akčná. No, akčná, hej, alebo proste, že sa akože snaží, veľmi snažlivá. Takže vieme, že kým ona tu je, tak ten autobus ešte neprišiel a my to nemusíme riešiť. A teraz sme si na večeru. Dali sme si šalátik s bio-ďatlami a s uhorkou. A bolo to super, bolo tam aj cukry, ktoré sme potrebovali, bo dneska sme veľa spálili kalórií.
rôznymi Veľa príjemnými chodili, činnosťami. veľa sme športovali. Tak sme potrebovali aj cukor, ale tak na vyrovnanie aj šalátik fajne bolo. Kúpili sme si pohľadnice, aby sme mali pekný obrazok tej pláže, na ktorej sme dneska boli a si užívali. No nič, som si chcela kúpiť klobúk, ale... A máme peknú fotku, máte s klobúkom, ale sme si ako si nekúpili. Veľký mi bol. Nie bol veľký, bol krásny. Bol krásny, ale tak mi zafúkal vietor a ho objavil. Na tú cenu v pohode. A to už je nuda takto. Poslucháčov nezaujíma. To sa poskávame. Hej, to je strašná nuda. Málo rozprávame, musíme rýchlo rozprávať. No čo tam ešte chceš povedať, David? Neviem, že kto po nás príde teraz na auto, má nás odvezie do Rovinír. Je to iba nejakých 20 km, ale sa nám tu nechce stanovať. A možno my sme mohli na ten ostrov ísť, prespať tam bolo fakt dobré. Hej, tu si nechať skryť veci a tam preplávať a tam prespať. Si preplával tak večer? V pohode, hej. Nechodia žraloky na večeru. Žraloci sa boja Vitariánov. My sme 100% Vitariáni tu, čo sme na dovolenke? To neviem, nepočítal to. Asi nie. Tam môžeme vyskúšať. Na 99% nás nezjedia. No, musíme sa priznať, že nie sme 100%, iba 99%, lebo veľa sušených fig zo stromov kradneme. Ale sušené figy sú v pohode. Ale sušené, už sú vysušené. Tá je to sušené, ale také čerstvé. Akože tu úplne všade sú strašne veľa figovníkov. No aj dneska som bola zúfala, lebo som bola strašne hladná cez obed. A sme hľadali nejaký market, tržnicu. Nejaký obchodník, kde nebola nejaká tržnica. A už taká som bola zúfala, že už som proste, tu na určite budú nejaké figy. Začali sme hľadať figy, hneď o 5 metrov bol akože nejaký figovník. Nemáme obchod, tak nájdeme strom. A sa nájdeme do stromu. Som si dala 3 figy, už také usúšané, hej. A hneď si našlo potom supermarket, teda tržnicu. A na tržnici v Rozenku. Takže dá sa to aj tak, no. Keď nemáte strávu, tak úplne pozrite sa po stromoch, trošku si zalezíte, niekedy aj popadáte, že? Ale akože tam v Pule na pláži boli také fajné stromy a tam úplne na strome tam boli úplne sušené figy, ako sú v obchode. A som tam proste liezol a som kopu figy iba jedla a do vrecka dal. A potom sme to zjedli s medom. To akože sú aj čerstvé máte na strome, že plné tak trošku vody, sú také veľké, fajné. Červíkov. Ale nie. Máme svoje B12. Ale keď akože dlho už stoja tam na strome, tak sa vysušia, že už nemajú vodu. Mne to nevadí. Tej sú také sladké, fajné. Lepšie ako olivy. Nie. Takže tak. Takže dá sa na ceste prežiť úplne v pohode. Vegetariánska tak, akože na surovej strave, na surovej rastlinnej strave. To čo si nakúpime? V chodoch raz za deň, ideme na trh raz za deň. Aspoň spoznáme tak. Kúpime si veľa oného ovocia a potom to jeme. Domáce plodiny. Má to svoje nevýhody, no, že si, napríklad včera sme si mohli dať s Olanom večeru. No. Ale potom keď ide na vecko a cítim ten smrád, ktorý ide potom ako sa on vyprázdnil, tak mám to, keď sa pozná všetkých tých... Ja cítim z úst samé tie mäsa, ktoré je každý deň. Keď sa pozná na všetkých tých ľudí, proste tých turistov, Nemcov a tak, ktorí mali tú fajnú stravu mesitú celý život, ako vyzerajú, jak tam sušia šunky, tak... Na chvíľu možno, keď sú tak, keď sa napapájú, tak možno sa cítia fajne všetko, alebo keď si vypijú nejakú kavičku, drink, tá super, ale to potom po tých hodinke, dve. A hlavne ja proste, keď idem po tom meste, tak ja vidím iba samé, že ľudia jedia pizzu, proste sa napchajú hranolkami, nejakým mesom, nejakou pizzou, proste zmrzená. To je všetko tá kalorická pásť, že všetky tieto veci majú strašne veľa kalórií a preto to ľudia chcú, lebo že čím viac kalórií, tým viac dopamínu sa v mozgu vyprodukuje, tým väčšia odmena proste v mozgu a ten dopamín to je pocit takého príjemnosti a také fajnosti. Tak tieto jedlá proste vyhľadávajú a tieto jedlá sú najlepšie, tie najviac idú v reštaurácii, lebo ľudia sú na tom proste závisí, na tom pocite proste na veľa kalóriách. Potom proste priberajú, to je v pohode, ale a fajne ich zasytia tie jedlá a potom akože majú veľa energie a už tak proste majú toľko veľa akože tej energie naraz, že sa cítia unavení a potom ani nikde sa im nechce ísť, idú si lahnúť na pláž a my nie, že by mali veľa energie, to je skôr z toho, že to trávenie proste je strašne také ťažké.
A potrebujú čas na to, aby to strávilo, tak musí si oddychnúť a úplne... A potom kavička nedokážu... a alkohol, lebo sú závislé na stimulantu, lebo Ale potrebujú akože nejaký čo sme my doping. dneska všetko stihli, ne? Hej, v pohode. V pohode všetko. Dá sa, hej, je to ešte stále ono. Pre mňa to je v takej fázi ešte stále, že testujem a tak a sa učím a zistujem a postupne si zvykám, ale verím tomu, že to bude stále lepšie a lepšie. Že už stále menej a menej riešim jedlo, už na tým vôbec nemyslím, už proste vás zožerem a som zistil, že čím menej myslím na to, na svoje telo a na to, ako sa cítim, tak tým sa cítim lepšie. Keď stále myslí človek na nejakú časť svojho tela, veľmi sa tak potom v kuse sa bude pozorujete a cítiť chorý. riešite seba, tak jasné. Netreba ani riešiť. Hej. Akože trošku, no, mňa tak obťažuje, že je akože problém s tým, že musíme si zabezpečiť kvalitnú stravu. Je to ťažké, no. Nekúpime hocičo, čo vidíme. Nie je také, no, že prídeme na pláž a si v prvom stánku kúpime obed. A keď ešte nie sú prístupné obchody, hej. Ale tak to je vina, Tak aj také spoločnosti. No. A nie nás, tak čo, tak sa ono. Ja mám ešte veľké vízie s môjim strávaním, takže ja onen. I keď niekedy ma to už nebaví, ale mám vízie ešte, že ako to môže byť v budúcnosti, takže sa držím toho. A len tak ľahko sa nevzdám. Nie som to na to. A Maťa je stále krajšia, strašne má peknú pokožku a vlasy. A úplne krásne to vonia a úplne biele zuby a biele oči. Môžu to vidieť, neviem, či to vidieť na videu, ale akože fakt to. Takže krása, úplne krásne chutí vonia. Takže David stále stojí to. super. Stojí za to strava, no. Hebkučky jak babetko, Hej. zubky biele. Nejako, Raz za čas, keď si dá nejakú jednu, dve olievky, tak trošku. Hámim sa usmiať. No. Ale to ten deň nerobíme video, každý deň robíme video. Stojí to. Dneska si Stojí to za nemal to, olievky, ukáž zubky. Očka stále bielučké, čistučké. Ty moje, Vyariate. babetko. No, stojí to Vyrážky proste za to. žiadne, ani kešu neboli dnes, ani včera. No proste, keď nejete odpad, tak nemáte potom odpad na pokožke. Keď ľudia jedia strašne ťažkú stravu a strašne komplikovanú a zložitú a nezdravú, tak potom sa to musí vyličovať všetkými možnými spôsobmi. Pokožka je jedna z nich, pokožka potom nezdravá a špinavá a samé vyrážky a je tvrdá a zuby sú proste žlté, lebo je tam veľa kyslostí v celom tele a všetky choroby vznikajú, bolí hlava, človek je proste mimo, takže keď jete zdravú stravu, no tak to, o tom... Akože ten Zolan náš, ja som strašne cítila od neho. O tom aj nebudeme hovoriť, lebo to je také trochu... Aby som mojich kamarátov mojich Nie, kamarátov... ako ty vám chcem povedať, že čím ste neurazil. viac akože taký už ste sa vrátili k prirodzenosti, že už dlhšie ste na vegetariánskej strave, tak ste taký citlivejší k vôňam, senzitívnejší k pocitom aj tak dotykom, nie? Všetkému taký, tvoje zmysly vlastne sú viac vyvinutejšie, Hej, nie? hej. Aj láska? Aha. Viac pociťuješ? Taký? Hej, no. Super. Ale tak nechcem to, ne? To je jedno. Zase to nevieme to herolizovať, či jak sa to hovorí. Každý si vyskúša sám a tak. My sme to na to, aby sme nás motivovali a inšpirovali a ukázali, že sa to dá. Kto chce, tak ten chce, kto nechce, mne je to jedno. Ne? Tak už končím, máme super dlhé video. A neviem, no, kde ideme spať. To je dobrodružstvo Dúfam, že cestovania. na novom mieste. A dneska konečne nestopujeme, ale ideme autobusom. Druhýkrát takto ideme. Všetko sme išli stopom okrem jedného autobusu. A už len. A nefunguje to, ale to sme radšej mohli stopovať, ne? No. By sme možno zastavili auto. A už teraz dosť mechára. No tá sa učíme. Tak sa vidíme na budúce. Hej, Ahojte. pozerajte naše videá a tak tešte sa s nami. Pa, pa. Čaute.